dnešnom chatkočasi. Na prvom zábere z družice vidíme, že chatka číslo 9 a 1 dostala 8 stupňov upratania. Čo znamená, že slnko im jasne svieti, avšak túto jasnotu trošku zatemňuje jeden bledý mrak, ktorý veríme, že zajtra sa už neobjaví. Na našom ďalšom zábere z družice vidíme, že chatky 2, 3, 8, ktoré sú umiestnené v trojuholníku, ktorého strany pokračujú týmto a týmto smerom, dostali 7 bodov upratania. Je to o bod menej ako chatky predtým, to znamená, že mrak, ktorý zakrýva naše slnko, stmavol a ak to takto bude pokračovať, tak z takého mraku môžu začať padať kvapky týmto smerom, ale opačne nie. Slnko v nedohľadne, 2 mraky. To znamená 5 stupňov upratania pre chatky číslo 7, 11, 4 a 12. Predpoveď sa vyvíja asi tak, že bledý mrak odchádza týmto smerom preč až niekde sem. A tento mrak prichádza, sťahuje sa na tieto chatky a už pomaličky, veľmi pomaly začína kvapky púšťať smerom k zemi. Ďalší záber z družice. Čo k tomu dodať? Z mráka sa stlieva sa, k noci sa chýli, od hory od lesa tak plače kvíli. Výkriky neznámych, ale v našom prípade známych, pretože ide o chatku číslo 6 a 10. Ich bodové hodnoty sú nasledovné. Chatka číslo 10, 4 body upratania, chatka číslo 6, 3 body upratania. Čo znamená, že slnko to v žiadnom prípade. Máme tu oblaky, z ktorých sa už ozývajú hromy. Blesky zatiaľ nie sú, ale oni prídu, ak sa to nezlepší. Dnešná biopredpoveď ukazuje hodnotu číslo 1, čo znamená, že intenzita dávania kariet na futbalovom zápase sa rovná 1. Očakávame, že táto hodnota sa môže meniť, ale aj nemusí, to záleží od toho, ako budete k tomu futbalu pristupovať a samozrejme aj od toho, akí rozhodcovia a akej nálade budú na ihrisku. Toľko sa s vami lúčim, dnešné chatkočasie je u konca a nezabudnite, s nami sa vždy uprace. Chatkočasie. Vítam vás pri dnešnom chatkočasí ja, pán docent. Pani profesorka? Tak poďme sa pozrieť, čo tu dneska máme. Dneska máme veľmi pozitívne počasie, pretože nás zasiahla vlna iránskej chatkovej výše. Predstavte si, čo sa nám tu stalo dneska. Vidíme, že zase azorská chatková níž je naozaj v nedohľadnej, vôbec to nezasahuje do tohto našho počasia. Krásne, hlavne na týchto dvoch oblastiach, číslo 2 a oblasti číslo 9. Ozón je v norme, slnko svieti, žiadne obláčiky vidíme. Tak. Na západe na chatke číslo 2 máme 10 stupňov upratania, na chatke číslo 9 takisto na východe 10 stupňov upratania. Dúfame, že nepríde k žiadnemu zhoršeniu, lebo... Ale príde k zlepšeniu. Príde k zlepšeniu? Príde k zlepšeniu. To sa dá? Dá. Dobre. Máme tu ďalší záber z družice. Vidíme, že toto už nie je tak optimistické ako ten predložší záber. Ja nie. Azorská chatková níž sa nám natlačila do našej oblasti a vidíme, že už tu vidíme nejaké tie mráčiky. Tak, poďme sa na to pozrieť. Na západe vidíme chatka 11 a 8. Už je tu trošku taký mráčiček maličký, zakrýva nám slniečko. Na chatke 11 a 8 dnes bolo 9 stupňov upratania. Ako to vyzerá na východe? No následne, keď sa presunieme na východ, vidíme, že tuto za obláčikom tmavším sa nám schováva 3 a 7. Hamba akože dosť. Čo znamená 8 chatkových bodov, čo znamená sem tam nejaká plachta, ponoštička, tričko a stolička. Je to tak? Nič moc. Osnažte sa. Ako vidíme na chatke číslo 10, naozaj máme to už pomaly veľmi zlé, pretože tam bolo len 6 stupňov upratania, čo už naozaj nie je zrovna počasie na kúpanie. No, na také malé kúpanie so 7 bodmi by ešte na 4 sa dalo, sice neviem, kde tam. Možno... Tam už tá plachta nejaká vytrhnutá, nejaký ten holý matrac, tam
pootvárané skrinky. Vieme si to predstaviť, ako to tam vyzerá. Tak. Fľaše, jedlo, nápoje, neodnesené poháre do jedálne. Očakávame v ďalších dňoch, že príde návrat z tlakovej výše a že slniečko sa nám opäť bude usmievať a pozerať sa na nás ako my. Snímka z družice Felix je taká tmavá, že si na ňu musíme vysvietiť. Pravde, pán kolega, na týchto chatkách 1 a 2 už tieto mračné už sú bojazlivé normálne. Sem tam tu aj sprchne. Čo značí stupeň? Čo značí stupeň 5, stupeň upratané 5 naozaj, to je na pováženou už, či vôbec vychádza v takomto počasí von. Radšej by som v tej chatke dostal a trošku tam upratal. Ale to je ešte nič oproti chatke číslo 6, kde už tá sprška je riadna. Dokonca aj. Počasie je tak zlé, že už prišla výchrica. Nebesa badajú z tej hrôzy. Nevadí, 4 body, oni sa polepšia. Žltá. Červený. Zase si vyhrala. Dokeľ. Tak, radšej sa presunieme k biostupňom. Biostupne máme tu jeden biostupeň 1. Predpoveď rizika padania kariet na futbalovom ihrisku ostáva rovnaký ako včera, avšak s ďalším priebehom turnaja, čím ďalej sa finále blíži, tak tým sa môže zhoršovať. Avšak my dúfame, že zostane na tejto miernej hodnote, čo je slabá až mierna záťaž našich nôh. Áno, s týmto vyhliadkou pozitívnou sa s vami lúčime, aj s vami. So želaním pekného dňa, dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň, vážení táborníci, dneska sa stretáme opäť pri chatkočasí, kde máme chatky číslo 6 a 10. Pri 6 máme obrovský pokrok, tam sa proste úplne to slnečko začalo usmievať na tých vádiovčanov, ktorí tam okrem iných bývajú. Úplne krásne svieti, plný počet 10 bodov, aj slnečko nám spadlo, ale to vôbec nevadí, no. Upsík. Proste úplne krásne slnečko svieti na tieto chatky 10 a 6 a je to celé úplne super a na nech svieti slnko, ozonová vrstva žiadna. Ďakujem. V podstate celkom dobre, aj keď s takým malým bledým mráčikom dopadli chatky číslo 11, 2 a 7, kde už vidieť sem tam, že padne nejaká kvapka, ale stále môžeme povedať, že je to veľmi, veľmi dobré. O malý vlások horšie, s 9 stupňami sa umiestnili chatky číslo 11, 2 a 7, kde síce sem tam spadne nejaká kvapočka, ale slnečko stále krásne svieti, gulaté, krásne slnečko a relatívne tieto chatky sú na tom ešte celkom dobré. Pribudol nám tu jeden veľký mráčik, ktorý javí to, že proste 8 nám zmokla a má iba 7 stupňov, za to 4 si ešte stále drží pod slnečkom 8 stupňov, takže chatky pozor, lebo inak úplne totálne zmoknete, ale zatiaľ je to ešte celkom dobré. Nasleduje obrovské zhoršenie nad chatkou číslo 3 a úplne katastrofa, absolútne najväčšia brutálna búrka nad chatkou číslo 12, kde už máme aj blesky. Táto chatka získala neuveriteľné 2 stupne a táto sa zhoršila. Nesmiete sa na tom na jeden jediný stupeň a to je úplná katastrofa, pretože keď to takto pôjde ďalej, úplne rozbijú tie blesky časom, takže sa čo najskôr zlepšite a keď nedojde k náprave, tak chápete. Ďakujem.